Billy, kde si mi dal ponožku? Môj milášek, mekúčky, voňavý. Nesmieme. Nie, tu je Iggyho ponožtička. Musíme mu ju vrátiť. On bude smutnúčky. Ticho buď, ty slaboch. Špinavý hobit si ju chce nechať iba pre seba. Milášek je náš. Náš. Daj to sem, veď nestíham do roboty. Ale Iggy bude plakať, keď nebude mať druhú ponožtičku. Ale Iggy nepotrebuje dve ponožky. Ponožka šepká k nám. A hovorí, že chce Baileyho, že ho vybrala. Nemôžem ísť bosý do roboty, vráť mi tú ponožku. Iggy bude kričať a tu borí naše úška. Nech si kričí, koľko chce. Hobit špinavý, s chlpatými nohami. Ľudia, dajte do komentára ponožtičku. Nech nám môže zostať náš milášek.